Takže sa vás ľudia, ja vás vítam pri tomto, no, jak to nazvať. Skrátka vám chcem len povedať, že už mám konečne kúpený Minecraft a tu môžete vidieť môj skin. Takto, moja socha, ktorú stával Digilogic, ten je tunak. Tunak. A toto je vlastne EBGamer server. Ak chcete IP, no, tak máte ju dole v popise videa. Zatiaľ to tu ešte nie je všetko poriadne dostávané, jak má byť. Ale bude a chcem ešte chystať dačo, ako je VIP. A neviem, ale kedy to bude. Čím skôr sa budem snažiť, aby to už bolo. A chcem vám ešte povedať, že kľudne komentujte a píšte, že z jakej hry chcete let's play, lebo fakt neviem. Čiže v tomto videu len toľko. A nezabudnete na tie komentíky. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.